Ahoj, čus. Dneska si spravíme takúto prehliadku mojho Minecraft sveta, ktorý hrajem s mojím kamošom. Napríklad mám takto sklad a dedinčanov. To má môj kamoš dom. Keď úplne zázrak to není. A tu máme dedinčanov, ktorý pôjde. Teraz ste mali vidieť tamto hromadu čestiek a tam tie bikny, to úplne vám teraz ukázať nechcem. Takže tamto je jeden z najväčších projektov. Táto je zatiaľ môj ostrov. Tu mám jablíken, tam je... nechcete vidieť, čo to je? A tam v podstate... No, toto je jeden z mojich projektov, ktorý sme postavili s mojím kamošom a sem v podstate máme takýto endostrov. Ale akože, jo, toto nie je čitovaný svet, jo, ale že fakt, tu prisahám, že toto čitovaný svet není, to sme akože fakt nečítovali. A to akože, no. Fakt sme to nečítali. Ja vám hovorím, že sme to nečítovali. Ok, odbočili sme trošičku. Tam je jeden z tých väčších projektov na môjho sveta, v podstate nášho. A sem, takto dole, je jedna vec. Keď si sedíme sem dole, tak sem máme takýto ako keby park. Ale akože žiadna slava to není. A tam je jeden z tých väčších projektov tohoto sveta. Tu, keď pôjdeme, máme takto bazén, je načatuje. A sem je disco miestnosť. Ten tiež neviem, čo je za textúra obsidianu. Nebo aký to je obsidian vôbec. Ok, a v podstate toto bola takto hora. Toto sme celý skopali a potom tu sme robili bazén a túto väžu. A ten dizajn nevyzerá úplne zle. A teraz sa ideme pozrieť na najväčší projekt tohoto sveta, ktorý je v normálnom svete. Zletíme si tam a trošku z toho môžete vidieť. OK. Takže sem. A toto vám akože hovorím, že to bude čumieť. Sem totiž máme robili sme to dlho. Nie presne koľko, ale my tuším mesiac a pol. A inšpirovali sme sa Filzou. Takýto monument. Počkať. Niečo vám ukážem. Tada! Môžete to vidieť v noci. Akože... Vo vnútri som to bohužiaľ sklamem nesušil. A ešte stále tu nemáme hotové tieto točky. To treba zničiť. Pretože to takto nechcem. Chcem to dať podmorské lampy. A sem. Je to dobré. A tie bikny. Chcete vedieť, jak dlho som získala toto hlavy? Popravde, tak 3 hlavy. Raz je to fakt veľké šťastie. A so asi 30 skeletónov mám 6 hlav. To je fakt masívne, okej. Ale to bolo už z našho sveta asi všetko. A vidíme sa na budúce, jo? A nezabudnite dať like a odber.